Reláciu Blafák vám prináša firma Hibox Slovakia SRO. Chcete kúpiť Makitu, Dolmar alebo inú značku skvelú? Nakupujte v Hiboxe u Bošelu. K tomu záručný aj pozaručný servis a požičovňa náradia. Aj firma Hibox podporuje Banskobystrických Baranov. My sme Barani a máme tvrdé čela, veľmi ostré lohy, nikto na nás nemá. Hokejisti Banskej Bystrice odohrali počas tohto týždňa 3 zápasy, z toho 2 víťazstva, jedno z nich bolo až po predĺžení. No a práve to po predĺžení bolo práve víťazstvo so slovenskou 20-kou, čo by si možno mnohí povedali, že 20-ku musí Banská Bystrica rozbiť, ale asi nielen uradujúci majster, ale asi všetci sa dosť trápia teraz so slovenskou 20-kou. Je to tým, že to mentálne nastavenie na to, že je to iba 20-ka, alebo je to o tom, že tá 20-ka naozaj tento rok má svoju kvalitu? Tak treba určite povedať, že 20-ka má svoju kvalitu tento rok, ale vidím väčší rozdiel v tej taktike tej 20-ky, ako hrajú. Hej. Posledné roky si pamätáme, že vždy 20-ka, kde prišla, tak hrala betón, v podstate obranu a snažili sa hrať v podstate na 0-0, možno nejaký break a môžeme vidieť, že v tejto sezóne všetky výsledky, čo poviem, boli také vyrovnané, tesné, alebo dokonca víťazné, tak tá 20-ka hrala dopredu, dozadu, 5 hráči dopredu, 5 hráči dozadu. Čiže ja si myslím, že tú 20-ku treba brať úplne ako plnohodnotný tím do tej súťaže a tiež by som sa nebal povedať, že tá 20-ka má tento rok veľmi šikovných hráčov, ktorí vedia dať góla a vedia vytvoriť pekné akcie. Ty zo svojej skúsenosti nevnímaš trošku aj 20-ku z tých dávnejších čias, kedy si dostávali v podstate 10-ku v každom zápase, že už to mentálne nastavenie sa na nich je také, že ideme hrať iba proti 20-ke, to pôjde samo. A ono to naozaj potom niekedy to samo naozaj nejde. Veľa ľudí to tak vníma, hej, ide sa hrať s 20-kou, jasné body, ale ja môžem povedať ešte aj ako hráč som to zažil a tie zápasy sú na túto mentálnu stránku dosť ťažké, lebo tá motivácia, či chceme alebo nie, pre hráča berie to trošku inak. Hej, ten zápas, hej, ideme hrať s reprezentantmi 20-kou a vieme, že to je ťažké. Tá 20-ka sa niekedy chytí, niekedy nie. Hej, teraz často sa stáva, že ten tým búši hneď od začiatku, nedajú gól a 20-ka nejaký break spravia a ten zápas je úplne iný. A potom zrazu ten tým zbadá, že aj chcú, ale už to nejde. 20-ka je na koni a 20-ročným, keď sa dá trošku sebavedomia, tak je to naozaj ťažké. Potom prišiel zápas vo Zvolene, ten Banská Bystrica prehrala a tam asi o nejakej motivácii je ťažko hovoriť, pretože ten zápas motivuje samo o sebe, je to derby, fantastické publikum, vždy zaplnený štadión. Čo vlastne chýbalo Banskobystričanom v tomto stretnutí, lebo po zápase sa nehovorilo o tom, o nejakom prístupe hráčov, ani tréner, ani kapitán v podstate neboli spokojní, čiže prečo prišla vlastne tá prehra po Zvolene? Ťažko povedať prečo, ale mne určite prišlo, keď sme dali gola na 1-0, tak si myslím, že nás to práve malo nakopnúť a ja som skôr zbadal taký možno útlom, nepovedal by som uspokojenosť nejakú, ale chýbala mi tam práve, že dali sme gól a poďme na druhý, tretí a poďme to zobrať do vlastných rúk a práve tie dve tretiny mi ten Zvolen alebo za pol zápasu prišiel o niečo možno lepší. Naozaj sa snažili ísť do šancí, mali lepší pohyb, takú bojovnosť a na našich som to zbadal možno, že až tak v tretej tretine, že tak teraz asi je naozaj zle a poviem, treba spomenúť, že netreba sa na to vyhovárať, ale určite aj to neskorý príchod tých rozhodcov uhral svoju rolu, ale ako povedal aj tréner Rosák, podmienky boli rovnaké pre oba týmy a nevidel som ani na jednom týme, že by pociťovali z toho nejakú, že sú nejakí teraz unavení alebo niečo. Skôr si myslím, že naozaj, ako povedal Surov kapitán, že možno si potrebujú chalani niečo povedať šatni, aby sa do každého zápasu išlo tak, ako sa má, ako sme ich už videli v tých najlepších zápasoch tejto sezóne. No a vyzerá, že si aj povedali, pretože do Banskej Bystrice pricestovala detva, ktorá po 16 zápasoch pocítila, ako to chutí to víťazstvo v najvyššej súťaži. Nabudení chalani z detvy prišli, dá sa povedať, že vyrovnaným superom boli do tej polovice zápasu, ale potom trošičku taký hurá hokej a Banskobystričania skúsení to maximálne využili, takže ich trošku preplieskali a dá sa ich, že ich poriadne zmastili 8-2. Tak ono, ja si myslím, že asi každý to tej detve už trošku prial.
Lebo vidíme, že sa od začiatku sezóny trápia a ten tím možno papierovo nie je až taký silný, ale ak si spomenieme na ich prvé výsledky zápasy, tak mali tesné výsledky. Či už to bol prvý zápas s Košicami, 1-0 výsledok, siahali vo veľa zápasoch na nejaké bodíky, ale vždy im to ušlo a ten tím išiel dole stále tým nejakým sebavedomím. Prišli tam nejaké zmeny trénerov a teraz prvý zápas výhra po toľkých prehrách. Neskutočné sebavedomie, že zbadali chalani, že sa to dá. No, prišli do Bystrice, prvú tretinu ešte to sebavedomie asi mali a potom začali uradovať barani a skončilo to krásnym výsledkom pre nás. No a jeden z tých baranov, ktorý uradoval, včera strelil 2 góly, tak toho o chvíľočku privítame u nás štúdiu. V poslednom čase to najlepšie sype Máriovi Rótovi, no a kto iný nemohol chýbať u nás štúdiu ako práve on, takže ahoj, vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Tak ide ti karta, tak ako som hovoril, v posledných dvoch zápasoch si trikrát skoroval. Raz z toho bola prehra vo Zvolene, ale potom taká papanica fajná s Detvou. Takže myslím si, že teraz si to tak užívaš. Tak som rád, no, že mi to tam padá. Škoda toho Zvolena, to ma mrzí, že ten gól nepomohol vlastne k 3 bodom, ale spravili sme reparát s Detou a tie už góly pomohli vlastne k tomu, aby sme si napravili chuť a získali 3 body. No, myslím si, že pre teba osobne to, že ti začalo padať a že ti teda sype, že ti ide karta, tak určite dobre, lebo v bystrickej kabíne, či už minulý rok alebo aj tento rok, je poriadny pretlak hráčov, takže asi to dá zabrať sa, popretlačať cez nich a dostať sa do základu. Je to ťažké, no, vždy máme veľa hráčov, je tam veľká konkurencia, ale zase človek a hráč sa musí oveľa viac namotivovať, aby každú tú šancu, čo dostane v zápase, aby využil čo najlepšie a ukázal, čo v ňom je. Podľa mňa sa ti zdalo v tom zápase s Detvou, že nemá dobre premiešaný Jonťák, brankár. Tak ten gólik, čo ti tam, čo si mu zavesil pod hornú žrtku, tak ten mu tam poriadne zamiešal Jonťačikom. No, tak neviem, či mal dobre, či zle, ale no, dostal som dobrú prihľadku od Cura. Snažil som sa ju spracovať čo najrychlejšie a vystrieť a som rád, že to vlastne takto dopadlo a že som dal takýto gól. Treba povedať, že je veľká konkurencia v týme, ale klub si myslím, že sa aj v týchto chvíľach takýchto postaral o vás. Poviem mladých hráčov, ktorí možno nedostávate toľko priestoru, dostali ste, neviem, či vedia fanúšikovia možnosť chodiť pomáhať Trnave. A ako to vnímaš ty? Je ti to, určite to pomáha hráčovi, keď sa udržiava v zápasovom tempe, aj keď je to prvá liga, ale ako to vnímaš? Je to určite pre nás mladých hráčov dobre to, že vlastne sme v tom zápasovom rytme, že netrenujeme a nečakáme na takú šancu, že hrať za Bystricu, keď je taký preplnený kader a v tej Trnave naozaj dostaneme veľa príležitostí, veľa šanci a dá sa povedať, že tam sa tak vyhráme a snažíme sa robiť všetko preto, aby sme sa čo najskôr dostali do bystrického tímu. No, myslím si, že v posledných dvoch zápasoch ste ukázali aj takú vďaku za to, že v podstate, keď dostanete šancu, tak sa viete ukázať, či už ty a Andris, myslím si, že celá tá peťka fungovala naozaj výborne. No, sme radi za tú šancu, čo sme dostali a snažíme sa aj čo najlepšie využiť tým, že nás sem zavolali a robíme všetko preto, aby sme sa tu čo najdlhšie udržali. My sme sa ešte rozprávali o motivácii a ja si myslím, že tá motivácia tebe absolútne nechybala, lebo však proti Zvolenu tam sa dá vždy poriadne namotivovať a pre teba špeciálne zápas bol aj ten proti Detve. No, bolo to naozaj zaujímavé proti Detve, lebo tiež som tam chodil vlastne hrávať po minulé sezóny, chodil som im pomáhať, no tak bolo to také, že tie dva zápasy po sebe boli vlastne tak pre mňa premotivované až a som rád, že nám to takto ten druhý zápas dopadlo. Fanúšikovia vytvorili opäť fantastickú atmosféru. My sme sa vlastne s Braňom o tom rozprávali, čo sa dialo v Detve. Tam si to prvýkrát vychutnali tí fanúšikovia detviansky. Ale teraz si to užila prvýkrát aj tá Banskobystrické, to publikum pod Urpínom. Neuveriteľné, tí s miestami až nechápali, že čo sa to tam fandí, čo sa skanduje. Tak ako vy to vnímate vlastne hráči na lede? Možno v tej prvej tretine ste tiež tak priateľsky pôsobili ako fanúšikovia, ale potom už ste asi na to zabudli. Hej, no, prvú tretinu sme sa aj my ťažšie rozbiehali. Sme mali taký pomalší začiatok, ale potom sa to konečne rozbehlo a tá atmosféra vlastne to bolo také ojedinelé, lebo často to nebýva na týchto slovenských štadiónoch a že dvaja súperi, čo hrajú proti sebe, že by mali spoločný fanklub, tak bolo to aj pre nás také príjemná, taká rodinná atmosféra. Ja by som sa ešte vrátil k tomu zápasu so Zvolenom. Ťažký zápas. Spomínali sme takú kontroverznú situáciu, že v podstate rozhodcovia sa nedostavili na zápas.
Vedel by si nám možno trošku priblížiť, ako to prebiehalo. Viem, že určite to nie je jednoduché, lebo ten hráč je na ten zápas nastavený, že všetko jedlo, energia, teraz má to o 5, ideme na to, alebo hej, o 5:30, ako bývajú zápasy a teraz hodinu a pol ideme čakať. No. Bolo to pre nás také nezvyčajné, lebo vlastne po rozcvičke sme prišli, už sme sa každý chystali na to, že sa za chvíľku začneme chystať znova do výstroje po rozcvičke, že pôjdeme vlastne na ten zápas a prišiel tréner, ktorý nám oznámil, že vlastne čo sa stalo, že budeme mať hodinové meškanie, po hodine bolo trošku viac, no chalani stali sme si do šatne a rozmýšľali, čo ideme robiť vlastne, lebo každý bol vlastne nastavený na to, že sa ide hneď hrať. No, mali sme dlhú pauzu, tak každý sme sa vlastne sám na to pripravovali, ale bolo to také nezvyčajné a určite to bol taký nezvyk pre nás nastúpiť tak na zápas. Viem, že Zvolenčania si nechali doniesť nejaké jedlo, nejakú rýžu som počul, neviem, či s mesom. Vy ste to riešili nejak špeciálne? Mali ste tak ovocie, viem, že je vždy pripravené? No mali sme akurát ovocie a každý vlastne, čo mal svoje so sebou, či už nejaké čokolády, proteínové tyčinky alebo niečo také, ale žiadne také, že by sme si objednávali jedlo, to nás ani nenapadlo vlastne. Ale podmienky, ako povedal tréner Rosák, boli rovnaké pre obidva týmy, čiže určite sa na to nemôžete vyhovárať. Čiže myslím si, že potom v tej tretej tretine ste už naozaj nabehli v takom štýle, len už nebolo dostatok času, alebo v čom by si to videl? Začala účinková čokoláda. Až v tretej tretine. Mal pomalší spad. No, nie, mali sme dobrý úvod, dali sme hneď gól v podstate a potom... Ty si dal gól. Tak, celý tým sme dali, no. Len to, že fakt, že Zvolen zistil za tých 10 minút, že s nami sa v pohode dá hrať a oni sa rozbehli a my sme sa v podstate začali viac brániť a čo vyústilo až do toho, dá sa povedať, do toho gólu do šatne v prvej tretine. Druhú tretinu bola tiež z našej strany slabšia a neviem, na tú tretiu tretinu sme sa dokázali najlepšie namotivovať a ukázať, čo je v nás, len škoda, že to prišlo neskoro a že sa nám to nepodarilo aspoň do toho predĺženia posunúť. Sme tu trošku síce srandovali s tou čokoládou, ale možno, že fakt tá rýža pomohla Zvolenčanom, lebo ja si to neviem predstaviť, lebo hodinu a pol, keď si raz nastavený na ten zápas, máš to naozaj vyrátané. Napríklad taký Ivan Ďatelinka, ktorý si teda ľúbi zapapať, tak ten tam predpokladá svoj... Neobjednal si nejaké dve pice? 5-litrový čbánik s nutelou tam asi nemal nachystanú. Čiže je to také, že dobrá rozcvička, dobre ste boli zahriatí, pripravení a potom, keď to ide, možno aj preto bola tá prvá tretina taká viac menej z obidvoch strán. No bolo to také nezvyčajné pre nás, že sme sa tak, dá sa povedať, že dlhšie rozbiehali. Možno aj tým, že Zvon mal hral na 3-5, boli v tom lepšom tempe, nemali toľko hráčov, že to snažili sa čo najskôr využiť a my sme to proste zaspali ten úvod a sme píkali za to. Teraz, keď ti tak ide 3 góly, keď si dal v posledných dvoch zápasoch, cítiš možno takú väčšiu dôveru od trénera Orsaga, alebo viac menej si takýmto spôsobom pýtaš tú pozvánku do tej základnej zostavy? Tak neviem, takto by som to nepovedal, ale snažím sa využiť každú jednu šancu, čo mi tréner Orsak dá a každé striedanie chcem ísť naplno, aby som naozaj dá sa povedať, odvďačil za to, že mi takto dôveruje a snažím sa všetko robiť preto, aby som tu čo najdlhšie ostal. Hovorí sa, že niekto, že ideme na 120%. Mišo Hudec nám to minule vysvetlil, že to 100 je maximum. Takže ty naozaj musíš ísť úplne na tú maximálku, pretože predsa len nie si úplne taká tá hokejová postava, čo sa týka vzrastu, ale viem, že si taký borec, silný chlapisko. Nie chlapisko, silný chlapček. Ja si pamätám, keď som vlastne moderoval majstrovské oslavy, tak vlastne tvoj dres, ktorý si mal, to bol jediný, ktorý mi tak sadol, ako bez výstroje. Ale napokon som si dal Majo Luntero dres. Čiže určite ty aj tie zrážačky, proste nie je to taká tá klasická rozbijacia štvrtá lajna, ako keď tam prídu nabuchaní chlapi. Ale ty máš čo teda robiť, aby si to tam proste porozrážal. No, tak musím sa veľa viac snažiť na to a snažím sa aj na sebe kvôli tomu viac pracovať, lebo vlastne dnes budzuje ako tá moja postava taký rešpekt, ale snažím sa byť silný aj v tých osobných súbojoch a hlavne o to, aby sme tá štvrtá lajna odoberali tie sily superom a to, aby potom tie ostatné lajny to využili. Zrejme musíš aj trošku viacej cvičiť ako chlapci. Viem, že v šatni máš nejakú tú svoju hrazdičku. Takže to som sa len chcel spýtať, že vlastne, aby si nám vysvetlil, že o čo ide. Ja som sa dopočul, Dešková hrazdička, takže neviem, o čo ide. Máme taký papier, kde si píšeme vlastne našu váhu pred tréningom a po tréningu. A je tam vlastne taká dierka, kde sa odkladá ceruzka. A vlastne tá ceruzka slúži ako moja hrazda, aby som ostatným chlapom nezavádzal. Dešková hrazdička. Treba povedať, že v dnešnom hokeji
už hlavne pri tých poviem útočníkoch, ale aj pri obrancoch, tá výška nie je taká rozhodujúca, ako poviem, ako to bolo pred možno niekoľkými rokmi, poviem 90. rokov, že tie týmy naozaj viac menej brali len vysokých hráčov, tak teraz, keď sa pozrieme aj do NHL, tí útočníci nie sú nejaké výšavy, jasné sú power forwardi, ale myslím si, že aj Rotík sa snaží vynahradiť tú, poviem, silný je dosť, ale poviem možno, že tú výšku tou obratnosťou, rýchlosťou a pripravenosťou. No je to hlavne o tom, aby sme vlastne tie pukyče na jazdy bojovali a vlastne tú silu nahradzujeme tou rýchlosťou a tým, aby sme tam lietali, odoberali sily tým superom a čo najviac pomohli ostatným lineám. V tomto prípade už mu nič nezostáva, lebo už ho, za uši ho už viac nevieš vytiahnuť. Takže každopádne je taká malá motorová myška. Hej. A ja si myslím, že dneska sme ho aj celkom dobre vyžmýkali, že by sme už mohli aj nechať. On sa ešte bál, že čo na ňo vytiahneme, ale myslím si, že toto mi na dne stačilo však. Každopádne my sme radi, že si prišiel a že si to tak ako obveselí, lebo naozaj s tebou je vždy sranda, keď prídeš do štúdia. No tak nech sa ti darí, ďakujem, nech ti to sype, pokračuj aj ďalej. Bol jeden, boli dva, očakávame hat-trick. Keď sa chodí od nás do štúdia, tak chlapcom sa darí. Takže ďakujem ešte raz malej motorovej myške Máriovi Rotovi. Ďakujem samozrejme tebe, no a vám ako ináč ďakujeme za to, že ste nás opäť sledovali.